Takže čaute všetci, zdravím vás pri natáčaní môjho historicky prvého let's playu z hry Shakes and Fidget. Tieto let's playe by som chcel točiť každý deň. Ak sa vám to bude páčiť, napíšte mi to prosím do komentáru a ja v tom budem pokračovať. Dnes to bude len kratšie video, v ktorom vám ukážem, ako sa mení rámček postavy na zlatú, ktorí to ešte nevedia. Tak sa kúkajte. Zajdeme do spolku. Keď ho tam chceme mať, tak napíšeme Golden Frames a for everybody. Odklikneme. Dolu nám napíše, že sa nám to tam zobrazilo. Máme tam zlatý rámček a keď vás to omrzí, budete toho mať plné zuby, tak tam napíšete túto druhú vetu. Golden frames are for others. Takže aj to si vyskúšame. Golden frames are for others. A tam nám to píše, že sa nám to zmenilo na pôvodný stav. Takže není to žiadny fake, je to skutočné. Dávajte si pozor, lebo budete to vidieť iba vy, ten rámček, budete to vidieť pri vás, budete to vidieť pri každom ďalšom hráčovi, ale vám to tam nikto nebude vidieť, čiže je to iba z jednej strany. No, ešte sa môžeme kúknúť do žaláru. Poďme sem. Tak na toto ešte nie. Tak dúfam, že som vám aspoň trochu, niečo ukázal. A ešte môžeme skočiť, niekoho zabiť. Aj keď neviem, ťažšie, poďme na pozíciu 1800. Tak napríklad guba. Skúsme to. Tak, toto neviem, či dáme. Ale mali by sme. Tak, super. A to by bolo z tohto let's playu všetko. Ak sa vám to páčilo, tak mi to napíšte prosím do komentáru. Ďakujem za pozornosť.